Čaute ľudia, no a dneska ideme zistiť, čo je rýchlejšie, či táto Audina alebo tento Mercedes a hneď môžeme ísť aj na to. A rovno sa vám aj spravedlím za to, že to je tak napred zostrihané ako pri prvom diele. No a chcel by som vám povedať, že videa budú vychádzať hoci kedy sa mi bude chcieť, tak tedy spravím. No a nakoniec mala Audina minútu 38, tak uvidíme, ako bude na tom Mercedes. Mercedes má minútu 42, to znamená, že Audina vyhrala. No a ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím like. Na toto je z dnešného videa všetko, čiže ja sa s vami lúčim, takže čaute.